Nedeľa, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Najvyšší a pravý veľkňaz Ježišu Kriste, Ty si seba priniesol Bohu Otcovi na oltári kríža ako čistú a nepoškvrnenú obetu za nás, úbohých hriešnikov. Ty si nám dal za pokrm svoje telo a za nápoj svoju krv, a toto tajomstvo si ustanovil v sile Ducha Svätého slovami: Kedykoľvek to budete robiť, robte to na moju pamiatku. Prosím pre tvoju krv, veľkú cenu našej spásy, prosím pre túto obdivuhodnú a nevýslovnú lásku, ktorou nás úbohých a nehodných veľmi miluješ, aby si nás obmyl od našich hriechov svojou krvou. Uč ma, svojho nehodného služobníka, ktorého si popri iných tvojich daroch povolal na kňazský úrad, a to bez mojich zásluh, ale iba z tvojho láskavého milosrdenstva. Nauč ma, prosím, skrze tvojho Ducha Svätého zaobchádzať s týmto vznešeným tajomstvom s takou vážnosťou a úctou, s takou nábožnosťou a bázňou, s akou sa patrí a sluší. Daj, aby som pomocou tvojej milosti vždy veril v toto tajomstvo a chápal ho, cítil ho a pevne sa ho pridržal, hovoril a myslel o ňom to, čo sa páči tebe a čo osoží mojej duši. Nech vstúpi do môjho srdca tvoj dobrý duch, nech tam znie bez zvuku a bez hluku slov, nech hovorí všetku pravdu o týchto tajomstvách. Sú totiž veľmi hlboké a zahalené posvetným závojom. Pre svoju veľkú láskavosť dovoľ mi sláviť svätú omšu s čistým srdcom a očistenou mysľou. Zbav moje srdce nečistých, neslušných, márnych a škodlivých myšlienok. Obkoles ma zbožnou a vernou strážou a mocnou ochranou blažených anielov, aby nepriatelia každého dobra ustúpili zahanbení. Síľou tohto veľkého tajomstva a rukou svojho svätého aniela zažeň odo mňa a od všetkých svojich služobníkov nebezpečného ducha pýchy a vystatovačnosti, nenávisti a rúhania, smilstva a nečistoty, pochybovačnosti a malomyselnosti. Nech sú zahanbení tí, čo nás prenasledujú. Nech sa stratia tí, čo nás chcú zahubiť. Amen.